Vítajte pri mojom ďalšom videjku, kde si spolu zahráme hororový Minecraft, apokalyptické, kde budú špeciálni zombici s rôznymi schopnosťami a osnažíme sa tam prežiť 24 hodín. Takže mi držte palce, určite dajte like, odber a ideme na video. Ty kraso. OK. Absolutný houby vidím. Proboha. Som sa zlakol, to je vrana. To je vrana. Ty kráso. Ty kráso. Wow. Takže ja nebudem strácať čas a... Oh my god. Dobre, tu je čestka hore. My čestky potrebujeme, lebo sú tu nugety, zlato a to vlastne všetko potrebujeme. Spawnery tu nie sú, dobrá. OK, andezit. Puši prach, OK. Zatiaľ sa mi to páči. No, jasne, tam bude jaskyňa úplne dole a ma tam... Do čerta. To sú gorily a ja neviem, že či po mne zautočia. OK, slon. Bože, to mesto je masívne. Aj tie efekty. Tam je tetina. Oh my god. Tu sú villageri. Nice. Nice, let's go. OK, truhlice. 2 truhlice dokonca. Meso. Neviem, vodu berem. Let's go. A hrad. Toto je celý hrad. OK, ľudia, vyhrali sme. Nice. Toto mi tak pomohlo. Wow. Dobre, jabka, tekúce nepotrebujeme. Hlinu. Toto si zoberiem zatiaľ. Nechcem, aby vás tu... To je... Dobre, teraz spím ja. To je čo? Nemôžem sa vyspať. Toto už len vysekám. OK, takže ja by som začal stavať a začneme rovno tu nejak. Takto, ja to postavím tak, že ono to pôjde skôr do výšky. Že budete to mať veľa poschodí. Toto mám tu a toto som tu potreboval. Si to tu rozkraftíme. A... Aha, banan. Počkať, ja si ho dám. No way, ty krása, to som chcel tiež. Tak tiež dáme tento jeden blok dole. A... Vidím to tak, že budeme ťažiť. Postel by som mal presunúť, jo, presuniem. Jo, ja viem, čo spravíme. Nemám nožnice? Nemám nožnice. Tak rukou toto musím celé zničiť. OK. Teraz sa
si vykraftím lopatu. Dáme si na miesto tohto a ideme 1, 2, 3. Takže toto budeme musieť takto túto tú ťažiareň asi zavrieť. Tak ju zavriem. Zoberiem si aspoň jednu torčku odtiaľ. A toto tu bude vlastne takto zastavané. OK. Tu bude slab všade dookola. Dobre, teraz budeme teda pokračovať v tomto tu. Aj zbierania tých itemov po tých zombikoch, aj ostatných vecí, ale ja sa najprv musím dostať dnu. Bože, som sa zlakol, keď ma niečo hitlo. Už ide deň, super. Teraz potrebujem toto torčku. Dáme zatiaľ vypekať tieto ostatné veci, železo. Dobre, peče sa, tým pádom by sme mali dostať uhlie. Dobre, ide to, takže ja toto a už len tak trapdory. No way. Dookola. Môže byť. Teraz už tam len dať tento ostnatý drát a ja idem teraz sa kúknúť ešte raz sem. No jo. Už prvý zomb. Prvý zombík. Ja sa idem najprv. No way, tu sú zombie, fakt. Padnite dole. Oni tam nepadnú, lebo ja tam som zabudol dať hen tie trapdory, no. Aha, dobre, už môžem spať, to bol iba jeden. Konečne deň, takže idem to opraviť. Takže asi vytvorím sekeru. OK, ty kroso, mňa to celé minulo. Skoro 2 staky. OK. Dobre, mám to. OK, to si berem. Horda. Tým pádom, že veľa zombíkov pôjde zo všadiaľ. A ja viem, čo spravím. Ja si idem teraz, kým ešte je deň, naťažiť hromadu, ale že hromadu dreva. OK. Ty krása, som sa zlákol, no poď sem ty malý jeden. OK. A ja si to idem prekraftiť na logy, teda na klasické. A idem postaviť tú masívnu stenu.
OK, takže ja budem zrať do domu. GG. GG, GG, GG. GG. Bože, ja normálne mám také zimomriapy z toho. Bože, fuj, to je nechutné odporné. Bože môj, bože môj, bože môj, bože môj. Zachrana. Zachrana, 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 zachrana. Do čerta, no way. Preboha. To čo je? No tam, poďte sem skapať. Blue Moon, you feel lucky. OK ľudia, na dnešné video by to bolo všetko. Prežili sme tú hordu, postavili sme si fakt dobrú bejsku, aj s veľkými hradbami. Takže dúfam, že ste si video užili. Bol by som veľmi rád, ak tu zanecháte like, odber, veľmi ma tým podporíte. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau, čau.